Čaute, pozdravujeme vás z Holického zámockého okruhu, kde si môžeme povedať niečo o tom, čo sme robili za posledné obdobie. Bolo to fakt náročný mesiac, celý august. Začnem tým, že sme spravili motorajdacké stredko. Sme veľmi radi, že ste prišli, bolo parádne. Videli ste reportáž Tunisu, zajazdili sme si po okolí, boli sme v bani. Všetko toto ste už čítali, videli fotky a rovnako máme o tom video. To bolo začiatok augusta. Hneď na to sme sa presúvali kam? Ja som išiel do Alp, ty si išiel do Čech. Ja som testoval prvú veľkú trojkolesovú motorku vo svojom živote som vyskúšal. Yamahu Niken. Bol to veľmi dobrý zážitok. Sám som bol z toho prekvapený. Bolo to také, ako som čakal, že proste bude tam cítiť ten väčší grip k ceste, bude bezpečnejšie brzdenie a tak ďalej. To všetko sa potvrdilo. Test už vyšiel, určite ste si ho mohli prečítať. Ako skúsenosť to bola vynikajúca. Fakt. A v Alpách obzvlášť. No tak kým ty si sa vozil na najväčšej trojkolesovej, ja som bol na Honda Feste, kde som robil okrem iného enduro inštruktora a enduro školu, ale vyskúšal som tam ďalšiu zaujímavú motorečku a to je Honda Monkey, ktorá po rokoch prišla teda priamo od Hondy ako pravidelne, takže kým ty tú najväčšiu a trojkolesovú, ja tú najmenšiu asi aká je. Vybehol som sa na eštep, pojazdil som cez 200 km za jeden deň. Jedno také rýchle video ako report z Honda Festu ste už videli a máme pripravené ešte ďalšie. Samozrejme, ešte sme stihli v tomto mesiaci, respektíve začiatkom septembra, aj našu ďalšiu dôležitú akciu a to je ukončenie XL sezóny a v Tuhrine sme spravili preteky motorajdacké. Takisto ste si to už mohli pozrieť. Teraz by sme si mohli povedať niečo k tomu, čo nás ešte čaká. Čo raz, dva, tri, Houston, počujeme sa. Po malých technických problémoch pokračujeme v našom rozprávaní o našej redakčnej robote. Máme tu jeseň a máme nejaké nové veci. Tak, mega očakávané a mega obľúbené nové GS. Si pôjdeme vyskúšať čoskoro do Rakúska. Tam pôjde šéfko samozrejme ako úplný ortodoxný GS-man. Takže to si budete môcť, hádam do konca oktobra prečítať výsledok. Áno, na to sa hodne teším. Nedávno, pred dvoma dňami, sme jazdili už nové 2019-kové Harley 2, na to sa môžete zase tešiť vy, na túto reportáž. A testujeme a jazdíme aj teraz, dnes. Sme tu na troch motorkách, jedna je veľký bavorák Gran America, jedna je paradoxne oproti tomu malá, 701 Witfillen. Pozorne, havarujme. No, Witfillen, bielý šibot, uskvárny, parádne zväzenie inak. A ešte okrem toho sme si na záver sezóny požičali znovu 790 Duke, ktoré sme si chceli vyskúšať. Už budúci týždeň začína v Kolíne výstava Intermod, tam uvidíme kopu noviniek, no a o mesiac je tu Miláno, tak to sa môžete sedieť na internetom a pozerať, ako každý rok pripravíme parádne reportáže zo všetkých týchto výstav a v tom najrýchlejšom možnom čase vám predstavíme všetky novinky. Čaká nás kopu roboty. Tak. A hlavne máme parádny deň, parádne počasie. Takže si pôjdeme ešte zajazdiť. No. Majte sa pekne. Čaute.